Now I knew how to get Muller. One true shot from the flak tower to his command tower. But the Russians had closed in, cutting me off from my designated vantage point. I'd have to cross the front line, past the attacking Reds, and infiltrate one of the most heavily defended fortresses in Berlin. This is what I trained for. Just me, my rifle, and a target. Как ты думаешь? Нам разрешат оставить. Боец убит! Продолжайте искать! Он ушел! Солдат убит. Он где-то здесь. Он где-то здесь. Есть, готов!
точно где-то здесь. Он где-то здесь.
Феварас! Файнта фоне! Aha, tehla. Angefallen! Jetzt ist von dir. Haltet die Augen auf. Mann am Boden. Thank you.
ideme po jednom ostraňovať, tak je šanta, nespravíme poplach. Ale za tolik je tu veľa. Že tu vľavo sú hneď dvaja. A tu len taká malá časť tej strechy. Dúpali sme to troch menej, ale tak mám pravdu povedať, som to trošku ináč chcel. Nevadí. Som prišiel na to tu. Tu ho uložím, no poď ho do tú chlavušku. Je tu veľa vojakov na strechu. A chceme ovládnuť celú tú strechu. Tak nemôžeme byť stále na jednom mieste, lebo je tu veľa. Chcem potom zbehnúť na jedno miesto a poď ty tu, vieš, poď teda poď. Čo tu nechce preskúšať? Čo tu vie preskúšať? Tam je ďalší vojak. Takže to dieva strelajú, tak oni nepočujú aj tak. A tí vojaci, čo chodia tu dole, to je výhoda, lebo vidia tu ostatní. A keď to dáme po schody, tu asi nikto nechodí kontrolovať pod schodami, že tu niekto leží. Takže vyšli na potrebu. Teraz sme dali nejakých troch, toto bol štvrtý. A tu sú dvaja. Ale sú dajky nedôverčiví. A sem. Chcel som ani značky spraviť. Sa potom splašia a zbehnú všetci ku mne. No, napriek tým výstrelom z toho dela si to ako keby všimli. Niekde tady je, no ale niekde tu som, hej, ale... Niekde tu teraz také ľahké manés. Upsi doby. By došlo najlepšie, aby sme mali nabité. Stále chceme hrať. Tak trošku ich rozdeliť. Musel tu byť celkom stils, tam je 100 víno, ale ako keby to ako vypil. A tam je ďalší. Našli ďalšieho mŕtvého. Sa rozhľadnú kolem. Majú hľadať, kde som, ale teraz ich bude viac hore dole ležať. A bude to aj ťažké ma nájsť. Oni tu sú dva pri sebe. By radi po mne vybehli, keby vedeli, kde som. Oni tu uľahčovať nebude rozhodne. Sme si dali pušku. Tu nejakú tichšiu zbraň. Á, ľadá. Á, ľadá.
Ich werde dich finden. Keine Gefahr. Nur ein Weiher. No choć. To się odpracujemy. Trzeba jaką gromadę. Výhod tejto hry je, že oni ako rýchlo sa splašia, sa rýchle ukľudnia, keď nie na to, kde sme. Lebo tam ležia tí, ktorí sme neodniesli z tej plochy. No, to sú traja. Koľky vyšli, vyviezli. Musíme to zredukovať, ale... V podstate nevedia určiť, kde by sme mohli byť. Je ich ešte dosť, si myslím, ale pomaly sa to čistí od tých nepriateľov a hlavne nedostať sa niekde do stredu, kde na vás zautočia z dvoch, troch strán, lebo my sme sa asi už neprestrieľali. Nejakú značku v iných hrách by sme tu pochodili. Komentovaná tehlička. Keď sa to hodilo tu ísť, máme ďalšiu tehlu. Aha. Trošku bokom. My nám nezbehli do chrta. Ale tým, že nenašli tam toho chlapíka. Hľadajú na druhej strane. Možno, že ich je pomaly, teraz menej. Oh, Johnny.
Nebaví ma to počítať, koľko som ich trafil, ale vidno, že tam bolo dosť. Kde sme začali? Sme ich nejak prevedili a je tu menej, ale rozhodne na tej druhej strane stále sa ešte nejaký ukážu. Vyzýval, že sa mám ukázať, neviem, keď sa ukážem, čo potom ešte bude spokojný. No, samozrejme po nejakom čase musel dojsť tí hliadkujúci vojaci. Konečne sa nemohli klonovať. No a teraz už ani to dielo nefunguje. Teraz som už tu všetku obsluhu, čo tu bola. Na tie diela dostali. Môžem to pozrieť ešte raz stredom. A potom si pozrieme mapu. Kde sme tu vlastne mali ísť pôvodne.
tehla, to tehla. Mohli preplaziť. Neboli my, aby sme nevystrieľali celú posadku. V našom podaní by cesta preč odtiaľ bola jednoduchšia, lebo by nás nikto nechytal, ale hry oni často naklonujú nových. Nejak blízko. Išlo hore. Som ich všetky zneškodnil. V podstate musím ich znova obsadiť celú tú vežu. To som aj na druhej veži nejakých ľudí týchto. Aj na druhej veži som nejakých vojakov postriedol. Takže som ich vyradil v podstate dve veže. Keby utekal z bojiska, ale... Aha, tam je nejaké víno. Fire!
tam bude video.